Severovýchod Slovenska dnes popoludní zasiahli búrky. Sprevádzal ich nielen silný lejak, ale aj vietor. V bardejovskej časti Dlhá Lúka napríklad strhol strechu štadióna. Problémy hlásili aj v susednom Zborove. Tam im voda zaliala ulice. Odstraňovať museli aj popadané stromy. Strašná búrka, to bolo aj ľadovec padal, vietor silný. Do poludnia to boli teploty atakujúce 30 stupňov. Okolo poludnia sa ukázali prvé mračná a popoludní sa akoby obloha zatiahla tmavou oponou. V okolí Bardejova padlo naraz toľko vody, že keď sa zliala aj z okolitých kopcov, bolo jej korito miestneho potoka malé. Škody tu napáchal aj silný vietor. Ten strhol strechu z miestneho futbalového štadióna. Časť strechy spadla aj do súkromnej záhrady. Prudké poryvy vetra nám strhli prekrytie tribúny futbalového štadióna v mestskej časti Dlhá Lúka. Celá tá tribúna vlastne padala na náš garáž. Mali sme tam psa, no hovorím akurát, jak vydvihlo ten plech, pes stihol ujsť. Do terénu vyrazil aj krízový štáb na čele s primátorom Bardejova. Ten po búrke sprevádzanej výchricou vyhlásil na území mesta mimoriadnu situáciu. Momentálne prebieha zisťovanie rozsahu spôsobených škôd s tým, že majetok je v správe mestského podniku Papos a ten má majetok poistený. Podobne to bolo aj v Zborove. Voda zaliala dvory, záhrady a pivnice. Hasiči ešte niekoľko hodín bojovali s nánosmi bahna. Pri Zborove ratovali aj padnutý strom, ten na nejaký čas zablokoval aj premávku. Silný vietor vyvratil ten smrek. Vybrežili sa mnohé potoky, zaliali sa domy, pivnice, cesty. Niektorí hovoria, že až vichrica. No vichrica, to plechy normálne bralo všetko za radom. Takéto krúpy padali aj v Prešove. V miestnej časti zvanej Širpo bolo zrazu toľko vody, že kanalizácia nestíhala. A takto vietor sprevádzal búrku aj nad vodnou nádržou Domaša. Nedá sa proti tomu braniť, lebo vlastne to je moment. Zo severovýchodu Slovenska, Vlado Jurek, televízia JOJ.